Prezentoval niektoré zo svojich obľúbených kúskov. V rámci vinilovej kolekcie LTJ Bookham presents Earth Volume 2. Aj tu záver dnešného BPM. Za pozornosť ďakujú Gallagher a Daniel, Dala a Tibor. Možno už v týchto chvíľach mixujú. V Čechách, tuším, do Jablonca išli. Na budúci týždeň už pravdepodobne v kompletnej zostave. Na úplný záver ešte jedna ukážka z novinky od projektu General Magic. CDčko má názov Franz a ja vám si ponúknem 12. nahrávku Bon Den. Už o chvíľočku dnešný večer na frekvencii 106,6 FM bude pokračovať Led Zeppelinom. Máte pekný večer, ahoj.